Vítejte u tohto videa. Ak sa vám bude páčiť, tak dajte like. Pozrite, aká pekná rekvička narástla. Už môžeme aj vytrhnúť. Pozrite. A tu bude hneď aj ďalšia. Ale trošku menšia. To snad nebude vadiť. A teraz tu bude zase väčšia. A tu je ešte trošku menšia, ale nevadí. Už sme ju mohli vyťahnuť. Pozrieme sa tu ešte spolu. Vidíte tu nejakú? Á, tu je. Poď sem. Tak. A ešte tu je. Tak. Tá je trošku maličká. Tá je malinká. No, a ktorý je teraz? Á, tuto máme peknú zase. Pozrite. A ešte aj tu je. No, a ktorý máme mesiac? November. November. A ešte pozrite, to je trošku už papaná. Ostatné necháme už nie. Pozrite, pozrite, koľko veľa. Pozri sa, tieto pekné ukážeme všetky. Ty ich očistíme. A ešte ich očistíme a ešte budú najdým. A ešte máme, ešte takúto môžeme vybrať. No. A tuto máme nasadený por. A tu ešte aj nechtík. No. A tu je cesnač. Všetko sme to posadili v októbri. A čo máme tuto vedľa? No, tuto je taký malý cesnačík. Skúšali sme tu sadiť. A špenáčik. Špenáčik, no. Tento malý, no. A sama sa nám tu nasadila, lebo semienka sme tu hodili len. Reďko. Tak, a ešte sa pozrieme na ten druhý, dobre? Takže ja to chvíľku zase. A teraz túto retvičku dám pekne tuto nabok. No. A tu sme nasadili rečkovku čiernu. A je už dosť veľká, nemyslíte? Mm-hmm. A tam vzadu, ako vidíte, sú cesnačky. Aj tuto po boku. Sú trošku cesnačky. A ako sa toto volá celé? Vyvýšený? Záhon. No, teraz ťa zoberiem. A lúčim sa s vami. Ak sa vám líbilo, dajte like, odber a čaute. Na ďalšom videu.